To sú naše hviezdy. Hviezdy nášho neba. Odpovedať nie vždy. Vedia ako treba. Poznajú už každý Slovák. Malý a či veľký. Každý čaká na ich slova. Čo zaznie z telky. To sú naše celebrity, rozprávajú samé hity. Na stretnutie s nimi pozývame I my. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milé AMS. Happy birthday to you. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujeme pekne. Tak ste to videli, milí priatelia. Torta, 10 sviečok, detský spevácky zbor Slovenského rozhlasu na perách s pesničkou Happy Birthday, milé AMS. Tak podľa mňa už aj niektorí respondenti relácie aj Múdri z chyby by prišli na to, že to nie je obyčajné vydanie našej relácie, že tu niečo mimoriadne sa deje. A to nie je maličkosť, lebo minule sme sa jedného takého respondenta pýtali, že kto je kráľom zvierat, a on nám povedal, že riaditeľ zoologickej záhrady. Ale milý bol aj ten, čo sme sa ho potom pýtali, že aby nám povedal nejaký príklad teda na cicavca, ktorý lieta, a on povedal, že komár. A povedal aj prečo, lebo že mu pije krv. Normálne to zdôvodnil. Áno, malo to logiku. A potom sú aj také situácie, ktoré sa tak mimo kamery dejú. My tak zvykneme, že keď niekto tak pekne odpovie, tak ho pozveme na nejaký pohárik. A minulé kameraman jednému tiež hovorí tak mimo kameru, že no tak dobre, tak ste dobre odpovedali, tak poďte na malé pivo. A on hovorí, že ďakujem, ja nemiešam. Hovorí, no dobre, tak povedzte, čo ste pili doteraz. A on hovorí, že veľké piva. Ale nemali by sme tu, Oliver, hovoriť o neprítomných, aj keď ja si myslím, že naozaj už každý z respondentov našej relácie by vedel podľa tohto všetkého, že sa tu niečo deje. Aj ten zase jeden prišiel na musím povedať, ktorého sme sa zase pýtali, aby nám povedal nejaký príklad na zdrobnelinu, a on povedal, že blcha. Úplne vážne. Aj ten by to už vedel. Áno. No, skrátka, dobre, vážení priatelia, vítame vás na narodeninovej oslave najdlhšie vysielanej zábavnej relácie na Slovensku. Vítame vás na narodeninách relácie aj Múdrych z chyby. Niekomu by sa mohlo zdať, že 10 rokov v živote človeka nie je až tak veľa, ale treba povedať, priatelia, že nie je to ani tak málo, lebo čo ja viem, v mojom živote sa všeličo za 10 rokov udialo. Napríklad dnes mi už vôbec neprekáža, keď ma nejaké dieťa stretne na ulici a povie mi teta, to vôbec neprekáža, ale pred 10 rokmi sa ma opýtalo také malé chlapča na ulici, že teta, ako sa najrýchlejšie dostanem do nemocnice, tak som mu povedala veľmi jednoducho, chlapče, ešte raz mi povieš teta. Vtedy mi to prekážalo, ale a dneska už si to neprekáža, teta. Nie, milý Ujo, dnes mi to už neprekáža. No skrátka, priatelia, 10 rokov je 10 rokov. Naozaj za tých 10 rokov sa v týchto kreslách, teda nie v týchto kreslách, lebo máme novú scénu, ale proste v našich kreslách sa vystriedali, hádam, všetky slovenské i české celebrity. Prebrázdili sme Slovensko od východu na západ, od severu na juh a hlavne v tejto relácii odzneli naozaj neuveriteľné výroky. Má pravdu, priatelia, a tie najkurióznejšie z nich si dnes večer pripomenieme pre nás takým pomerne tradičným spôsobom. Áno. My sme tie najlepšie výroky zoradili do takých 4 blokov. V každom bloku odznie 6 takých kurióznych výrokov. No a autora toho najlepšieho výroku odmeníme našou tradičnou soškou figy borovej. A keďže máme to 10. výročie, tak aj 10 korunami. 10 korunami? No. 10 korún? Ale krát 1000. Ja, tak. No. Takže to je 10 krát 1000, to je
Počkaj, to je... Ježišmária, 10 000. Áno, dobre. 10 000 korún dostane ten, kto vyslovil ten najsrandovnejší výrok v uliciach. No, a to je dosť, Oliver. No. 10 000 korún to je dosť. Však, ak si dobre pamätám, tak na Silvestra sme dávali 5 000 ako odmenu, teraz dávame 10 000. No ak to takto pôjde ďalej, vyrážam do ulic a budem odpovedať. Sa prihlásim a sa zaradím. Že si ty takto na peniaze, to som nikdy netušil. Hanbi sa, fuj! No, ale okrem toho si nemyslíš, že hneď musíš vyhrať, lebo To konkurencia v tejto oblasti je veľmi silná. To viem. Naozaj tam odznievajú kadejaké výroky, to by si sa dobre zapotila, keby si sa im vyrovnala. A kto by neveril, že je to naozaj tak, o tom sa hneď môžete všetci presvedčiť. Tu je prvý blok nominovaných výrokov. Prečo zatvárajú obchodníkov s bielým mäsom, keď biele mäso je odporúčané v rámci zdravej výživy? Cigánom to je jedno, oni aj psa zjedia. I to je biele mäso. Kto napísal Mozartovú malú nočnú hudbu? To sa ma nepýtajte. Keby ste niečo opýtali o Helenke Vondráčkovej alebo Hubertovi, tak ale inko. To ma nebaví. Na ktorom obraze ženy je najslávnejší úsmev? Najslávnejší úsmev. Na obraze. To by bolo. Kde sa smeje? No to keby ste vy ste sa smáli na obraze, by ste bola najpeknejší úsmev. No ale však samozrejme. No ale nevím takto. No. Ten najslávnejší úsmev kto má? To je taký známy obraz. No ja by som... Tajomný úsmev. Tajomný úsmev. Aha, to je tá... Jak sa volá? Tu mala taký reťaz. To ona sa smála tajne ináč. Monolíza. Presne tak, to je ona, tá Monolíza. Čo by to znamenalo, keby váš šéf mal pred menom skratku MGR? To ani neviem, to není také... Vám to hovorí MGR. MDR? Medzinárodný deň žen? To je to paparazzi. Paparazzi, tak to neviem, to môže byť nejaká rastlina, to môže byť, lebo to môže byť nejaké zviera, alebo to môže byť nejaké medzinárodné slovo v niektorých veciach, ktoré my osobné Slováci nevíme. Čo sú to interpunkčné znamienka? Interpunkčné znamienka, to ste ma dostali. Doteraz som bol debil, ale teraz už som debil. No, takže, priatelia, prvých 6 nominovaných výrokov, ako ste práve videli, odznelo. Teraz už stačí taká drobnosť, aby sme vyhodnotili, že ktorý z nich bol najvtipnejší. No a kto by to mohol urobiť lepšie ako niekto z vás, milí prítomní diváci? No, samozrejme, že nemôžete všetci hovoriť, lebo boli sme ešte rok, kým by ste sa všetci dohodli, že ktorý bol najvtipnejší, tak jeden z vás to vyberie. Ani my nevieme, kto to bude, ani vy neviete, kto to bude. Viete čo, spravíme to tak, že my tomu dotyčnému zavoláme. Áno, zatelefonujeme mu a my ho prehovoríme, že teda keby bol taký láskavý a povedal toho najvtipnejšieho. Počkaj. No, tak voláš, hej? No, tak kto by to chcel robiť? No? Volám. Kto? Hlási sa niekto? Kto by to chcel? No. Ja budem vyberať. No? Ja budem vyberať. Haló, tu som. Ja budem vyberať. Ja budem vyberať. Kto bude? No, vy budete vyberať, keď... Ja budem vyberať. Taký prekvapený. Ja budem vyberať. Haló, tu som. Ja budem vyberať. Pod stoličkou ste to mali pripevnené, mobil. Ja budem vyberať. Sa nám prihlásil. Teda, pane, vy ste sa nám dobre natlačili, no. Zostaňte sedieť, ak vám prídem. Tak ste pozreli si všetkých 6 výrokov, predpokladám, hej? Takže najvtipnejší podľa vás bol ktorý? Mona Lisa. Mona Lisa. Víťaza poznáme, zatlieskáme víťazovi. No, takže víťaza prvého poznáme. No ale, milí priatelia, my tu dnes máme, ako sme už spomínali, ešte 3 takéto výberové bloky a aj v tých bude treba rozhodnúť o víťazovi. A práve preto sme si my sem dnes pozvali mimoriadne 3 hostí, výnimočne, lebo však toto je aj výnimočný večer. Tak. Nech to stojí, čo to stojí.
Z môjho vrecka to nejde. Však to. Takže, to. dámy a páni, dovolte mi, aby som na javisku medzi nami privítala zahraničného hostia, legendu českého herectva, pani Jiřinu Bohdalovú. Pani Jiřinka, dobrý večer. Vítajte. Dobrý večer. No, a súperov, alebo dnes večer skôr partnerov jej budú robiť dvaja Borisovia. Boris Farkáš. Ahoj moje. Ahoj. Ahoj. Vítaj. Počkaj si. A Boris Filan. Vítaj. Vítaj, Boris. Posaď sa. Dobrý večer. Možno ste tak vzadu trošku už začuli a asi tak aj trošku tušíte, že ste sa ocitli na jubilejnej, na takej oslavnej párty 10. výročia existencie tejto relácie. Ano. Začuli ste to tam trošku? Viete. A možno aj to ste zaregistrovali tam vzadu, že teda snažíme sa tu vybrať taký najvtipnejší výrok z tých ankiet, ktoré v histórii našej relácie odzneli, ale všetko má svoj háčik nejaký, aj toto má svoj háčik, že my sme podobné súťaže, podobné, ako my to voláme, hitparády, už v histórii tejto relácie organizovali, takže by bolo nespravodlivé, keby znovu ten istý vyhral. No takže niektoré tieto výroky, ktoré už boli také, akože my to voláme notorickí víťazi, tak sme ich z tejto súťaže dnešnej vyradili. Áno, ale zase sami uznáte aj vy, milí diváci, že by bolo nespravodlivé, keby zase vôbec neodzneli, lebo tvorili históriu tejto relácie, takže predsa len by trošku sme ich mali vidieť aj počuť. Áno, aj ich trošku uvidíme. My sme mimo súťažne ich zaradili a z týchto, neodznie už všetky samozrejme, ale sme si to perál, uvili taký perlový náhrdelník, by som povedala. Ten si teraz pozrieme, nech sa páči. Čo robí človek, keď nebdie? Prosím? Čo robí človek, keď nebdie? Keď nepije? Nebdie. Nebdie. Nebdie? Tak slope. Jak aj ja. Keď bdie? Keď bdie, tak sa snaží kde najlepšie nachňapať. Aký je rozdiel medzi ostrým a tupým uhlom? Ja, my už máme plyn doma. A je to lesnejšie, ako keby sme pálili uhlom alebo koksom. Čo to znamená, keď sa hovorí, že Slováci sa v Maďarsku asimilovali? V Maďarsku sa milovali. Asimilovali, pretože sú romantickí. Pretože sú romantickí napríklad. Hovoria na Maďaroch, že sú blázniví. Akože proste šialení, nie? Ja si myslím, že sú šialení. Trocha takí nevedia sa vyslovovať. A môže sa Slovák na Slovensku asimilovať? No však pravda, že kríky existujú. Môžu sa milovať. Všade dneska sa dá milovať. A tuším aj v telefónnej búdke. Môže si muž v Európskej únii zobrať za ženu sestru svojej vdovy? Nie. Prečo nie? Lebo muž sestry nemôžu zobrať. Sestra na muža nemôže zobrať. Prečo nie? Lebo sestra, a to je jej matka. Matka a sestra to je jej mama. Lebo to je jej matka, sestra a otec to je jej otec. Lebo sestra a otec to je jej otec a mama to je jej mama. Keď vám budú merať IQ, čo vám budú merať? Tlak, ne? Koľko máte vy IQ?
Ja neviem, mne doktorka povedala, že mám jak malé decko ešte furt. Povedzte aspoň jeden príklad na nerast. Nerast? Príklad nerast. Nevím, jaký. Nerast. Co ja vím? Ja vyprávam, hen malé vňučke si krpatá nerosteš. V ktorých krajinách platí gravitačný zákon? Gravitačný zákon. Vo všetkých, lebo gravitačný zákon je vo všetkých krajinách, pretože každá žena má právo na gravitáciu. Koľko mesiacov má priestupný rok? Priestupný rok? 13, nie? Prečo? Tak ja neviem prečo. A viete nám povedať, ako sa volá ten 13. mesiac? To ja neviem. Bolo to Československo-sovietsko priateľstvo. A akou otázkou sa pýtame na tretí pád? Prvý pád je... Druhý, tretí pád je... Kto s kým? Prvý pád je so s kým? S kým? Vymenujte vybrané slová po C. C. Ježiš, to neviem, už som zabudla dávno. Skúsme. Po C. No veru neviem. Ježiš Maria, to sú roky, páni. Keď som chodila do ľudovej, potom sa učila za krajčírku. Viete, že neviem ani po A. Takže, priatelia, to bol náš mimosúťažný blok. Ja hneď na ňo aj nadviažem, lebo logika niektorých tých odpovedí bola úžasná. Až taká, že človek sa v takom bežnom živote s takouto logikou ani veľmi nestretne, iba v istých špecifických situáciách. Napríklad pri komunikácii s uniformovanými občanmi. Ja neviem, prečo je to tak, že vojaci a policajti majú väčšinou takú zvláštnu logiku. Borisko, Farkaško, ty máš tiež takú skúsenosť, že títo vojaci majú, alebo ty vôbec tí uniformovaní majú také zvláštne rozmýšľanie, také trošku iné. Tak samozrejme, že majú, však to je pod vplyvom tej uniformy. Pravdepodobne to tak vzniká. Ty sa vlastne pýtaš, či mám nejakú príhodu z vojny, ale spoločne, mám množstvo. Ale takú, čo? Ale takú tú najlepšiu. Áno, minule si nám v tejto relácii rozprával o svojom zážitku s jedným policajtom, takým pískajúcim, tak teraz zase o druhom uniformovanom. Tak teraz vezmeme vojakov na paškál. Ale ono je ťažko vyberať, lebo rovnako ako z tých ukážok, to sa nedá vyberať, ktorá je najlepšia. Ale dobre, tak to skúsim. Skús, no. No, najväčšiu srandu sme samozrejme na vojne zažili, keď sme chodili na vojenskú katedru. A tam sme napríklad hádzali granátom. Ale nepravým. Nie, no takým cvičným granátom, gumeným. A viedol nás istý podplukovník V. V. A zahásil, tak prvé kolo ideme. Tak sme hádzali a ja mám dlhé ruky, čiže je to veľká páka, tak som hodil najďalej. Boli tam aj takí vojaci, ktorí boli oslobodení lekárom od tohto telocviku a tí zbierali tie granáty, až došli a povedali, že Farkašov granát sme nenašli. Tak to sa strašne nahneval, ten podplukovník, že ako si to predstavujem, takto ďaleko hádzať granát. No prosto úplne zmenil, bol z toho smutný. Nevadí, vytvoríme rojnicu, tak sme asi hodinu chodili potom lese z rojnici a vôbec sme ten granát nenašli. Tak sme sa vracali na katedru a
On tak mlčky kráčal popri mne a potom mu nedalo a začal. Tak pozrite, sú dva problémy. Ten prvý je, jak ja teraz náčelníkovi vysvetlím, že chýba z arzenálu granát. Áno, ale to nejak ututleme. Druhý problém je, a to je vážnejší, že si predstavte, že, čo ja viem, dnes, zajtra, o týždeň, to je jedno. Pôjde po tom lese náhodne hrajúce sa decko. Ten granát nájde, viete si, predstavte nedozierne následky, čo to bude mať? Som sa na ňa pozrel, hovorím, či to myslí vážne. On sa veľmi vážne tváril, čakám odpoveď. Tak som povedal, ale súdruh podplukovník, veď to bol drevený granát, obalený gumou, atrapa. Áno, atrapa. Pre vás atrapa, pre mňa atrapa. Ale ako to bude vedieť to 5-ročné hlúpe decko? Logické mi... Presne na túto logiku som narážal, keď som začal. Boris, ty si taký filozof. Ako si to ty vysvetľuješ, že akurát tí uniformovaní sú takíto, že to tá uniforma robí, alebo... Oni sa taký... Čím to je, povedz? Podľa teba teda. Ja neviem, ja som mal šťastie asi na iných veliteľov. Tam som bol na vojne ten debil ja. Ale raz sme boli s Marianom Vargom a s Palom Hamelom na obede v Kryme a vyšli sme von, mali sme po 4 piva a ja som mal okolo krku prehodený ten zelený šál, plášť len tak umelecký a zrazu išiel oproti nám plukovník, ale taký ozaj zlý, pol tváre spálenej, taký bojový, nepríjemný. Keď ma uvidel, zbledol a povedal, vojine, okamžite ke mne. Vysvietlete mi vaše ustrojení. Žiadam vojenskú knižku. Marian Varga, ktorý nevie nič o vojne, o hodnostiach, povedal, neser sa s ním, však sa ponáhľam. Ja nemám, ale také zážitky veľmi z vojny v pamäti, pretože to bolo dávno. Ja mám najlepšie bojové zážitky z domu. Ja vždy, keď sem prídem, tak hovorím o mojej manželke, ktorú mám veľmi rád. Tiež takú svojskú logiku. A ona má svojskú logiku. Napríklad pokúšam sa trošku zhodiť a tak som jej minule volal, lebo ona vždy niečo kúpi. Inge, prosím ťa, nič nekupuj, ale určite nič nekupuj. A ona hovorí, neboj sa, prásnička bude chladná. Teraz, nedávno mi oznámili z vydavateľstva, že moja knižka, ktorá sa volá Veverka, že sa jej predalo 12 000 kusov a tak sme urobili malú oslavu a moja manželka mi darovala kyticu a na nej veveričku. A ja som hovoril, a neboli prekvapení v tom kvetinárstve, keď si chcela veveričku? Že nie, práve tam robili kyticu, na ktorú montovali taký vibrátor. No, ale teda, Oliver, aký si ty hostiteľ? No, Dáma mala mať prvé slovo, že sa nehambíš. Hambím. Aj keď teda my nemôžeme sa... Že akí sú chlapi, nie? Ne, mne to nevadí. Mne to teda vadí. Dobře bavím, ale ja ho zase roky poznám, takže ja... Já jsem, naopak jsem si vzpomněla na dobrý policajty zase, teda vy jste vzpomínal na vojáky a teda na... Nechci říct na jaký, ale tohle už je taky dávno. Já jsem tenkrát vlastnila 500 Fiata a podél na Letník, tam, kde vždycky byly ty prvomájový průvody, tak ono je to takový rovný, tak já jsem tam jela a oni mě zastavili, policajti, a říkali, paní Bohdalová, vy jste jela moc rychle. Já pán, to není možný. Kolik? A oni říkali, no 75. Já jsem říkala, ježišmarja, že by to ten vůz dal? To není možný, to mi neudělal nikdy. Já jezdím úplně stejně. Tak oni jako, že byli hodní, tak řekli, no tak příště. No a já příště druhý den jsem jela tu samou trasu. No a samozřejmě, že jsem si říkala, že tam nebudou. Že nemůžou být 2 dny na stejném místě. Logika, jasně, no. Tak zase jsem jela tou 75. Znovu mě zarazili. Ty samý, bohužel. A říkali, jak jsem udělala takový to... A teď jsem si myslela, ježiš, to jsou oni. A oni hned řekli, tak ne, abyste se vymluvila zase na ten vůz, kolik vám dal.
je to zase 75. A já už jsem neuměla říct, tak jsem nějak nepřišla na žádný fígl, na žádnou omluvu. A ten jeden povídá, takový starší to byl a 2 mladí vedle něj byli. A ten povídá, vidíte to, mně je to tak líto, že vám musím dát pokutu, protože moje žena vás má ráda. Já vám, Ježíš, to má teda takový dobrý vkus, jo. A nešlo by to, že bychom vyměnili tu pokutu za pusu. Já jsem byla mladší o hodně. Otevřený okýnko a v životě nikdy nezapomenu na to, jak se v Letech pán se kouknul na ty 2 mladí, který tam tak jako stáli a dávali pozor, tak se na ně kouká a kuci. A oni udělali. Já jsem vystrčila pusu a vyměnila jsem tu pokutu za pusu. Nevím, jak by to dopadlo teď. Jak by to dneska dopadlo? Takhle. A nemusí byť policajt. Pani Jiřina, ja sa mu už roky natláčam a nič. Čakám na príležitosť. Príde. Akú máš hodnosť, Borisko? Vy ste tu hovorili o tej svojskej logike týchto uniformovaných, ale Boris začal už teda tému svojskej logiky žien a oni majú naozaj niektoré ženy svojskú logiku. Borisko, Farkaško, lebo 2 Borisov máme. Ja som Borisko, ne Boris. Boris, áno. Borisko. Ty sa stretol s takouto zvláštnou ženskou logikou niekedy? Tak samozrejme, to sa nedá tomu vyhnúť. Ja vám poviem takú príhodu, ktorú som zažil na východe, odkiaľ pochádzam, v jednom východoslovenskom meste, kde je výborné divadelné publikum. A ide skôr o takú dievčenskú logiku, ale aj tá je krásna. My sme skončili predstavenie, s ktorým sme boli tam na zájazde. A po predstavení prišli nejakí fanúšikovia a dávali si podpisovať autogramy. A na konci toho radu tých ľudí bola taká krásna mladá dievčina, možno 17 rokov, ale krásna. A prišla naozaj za mnou, nie za ostatnými. Dala mi ten papír. Vtedy som sa skoro. Na začiatku. Vidím. No, položila ten papier, pero mi podala, či by som mi nedal autogram, aby som sa podpísal a sa vedel, ako sa voláte. By som vedel, že aj s venovaním možno. A táto nie je pre mňa, to je pre mamu. Aha, pre mamu. Tak dobre, ako sa volá mama? Tá mama sa volá Marika. Tak som napísal, Marika. Tak ďakujem vám pekne. A ešte mama vás veľmi pozdraví. Ona vás má strašne rada. A teraz, keby ste mohli tu na popredstavení, že by ste išli ku nám na večeru, ona navarila, ja vás aj čakala. No, ale veď ja asi mamičku nepoznám. Ale za to sa poznáte, vy ste chodili spolu do školy. Viete, v Prešove, vy sa poznáte. A ako sa volá? Ona sa volá Marika XY-nová. Aha, tak to si spomínal, to bolo v nejaké 3., 4. ľudovej. Tak to už si vybavte medzi sebou, že kedy to bolo. To mne to je jedno, ale bolo by dobre, keby ste na tú večeru išli. Hovorím, no a čo otec? Otec s nami nežije, už 3 roky spolu nežijú, oni sa rozviedli. Nebojte sa. Ale ja tu mám aj nejakých kamarátov z čias štúdií, s nimi som sa tiež porozprával. No však sa porozprávajte, potom prídete tu na listočku ulica taxíkom, to je 5 minút, to je ďaleko, príďte na tú večeru, prosím vás. Je to veľmi dôležité. Neviem, prečo je to také dôležité? Tak, lebo mamička povedala, že keď neprídete na večeru, tam musím byť o 11. doma, ale keby ste na večeru prišli, tá povedala, že môžem prísť ráno o 8. No opäť zmeníme tému. Pani Bohdalová, boli ste už niekedy členkou poroty nejakej? Boli ste? No, myslím, že ne. Nie. No tak teraz budete. Já jsem si kolikrát říkala, proč mě nezvou na mis.
No, Třeba. no. Ale oni se mě bojí. No a my sa vás nebojíme a my vás normálne nominujeme za porodkyňu. Ja. My vám ponúkneme teraz zase 6 takých kurióznych výrokov z 10-ročnej histórie našej relácie. A vy budete porodkyňa a určite, ktorý z nich je najvtipnejší. Z tých 6. Hej? Já myslím, že mi diváci pomůžou taky. No, jo? Tak môžete si poradcov vybrať, akých chcete. Dobre. Ne, ja uvidím. Takže poďme do ulic. Čo je viac? 1x1 alebo 1 delené o 1? 1x1 alebo 1. 1x1. Ako ste to vypočítali? Však 1x1 je 2. Koľko samohlások sa nachádza v slove prst? Samohlások? Iba jedna. Ktorá? Viete mi povedať, aký je rozdiel medzi štvorcom a obdĺžnikom? Štvorec má 4 rožky a obdĺžnik má tiež takisto ako ten štvorec. No a aký je rozdiel medzi nimi? Medzi nimi je, bo štvorec je rovný a obdĺžnik je tiež rovný. Čo to znamená, keď vás kopne múza? To čo je, prosím vás, pekne? To som nevidel ešte takého konia. To znamená skrátka MHD. MHD? Maďarské demokratické hnutie. Aké I by ste napísali v slove Shakespeare? Mekké. Mekké by som napísal. A ako sa píše slovo Shakespeare? Shakespeare. Po anglicky. Ako? Skúsme vyhláskovať. Ja pani zna, po anglicky a po slovensky neviem, ešte po anglicky. Tak, pani Žina, cítite tú ťarchu zodpovednosti? No, ale mne sa líbil ten prst. Aj mne. No, ja, mne sa tiež páčilo. A samohláska v slove prst. Áno, Výborné. Takže víťazovi zatlieskame. No ale my tu máme dnes večer nielen teda tieto staré dobré výroky, ale aj z brusu nové výroky a budeme radi, keď sa možno aj teraz stanú takými legendárnymi ako tieto, čo sme si už pozreli. Takže ideme na tie z brusu nové. Bude ich 5, ja vám stručne zopakujem. Pravidlá, keby ste ich niektorí nepoznali, najmä hostia z cudziny. Bude 5 anket, v každej odznie 10 odpovedí a je na vás, aby ste si tipli, koľko z nich bude správnych. Také jednoduché pravidlá sú a aby sme si pamätali, že kto ste ako typovali, tak ja si idem vaše tipy zapisovať. Dobre? No. Chodíš ako taký leňochod? No. Už si tam. Dobre, nie. Ja som len trošku sa chcela dostať k tej našej prvej otázke, takej z brusu novej v uliciach. Pýtali sme sa tých našich nešťastníkov, na čo slúži lunochod? No, a teraz dáme prednosť. Koľký z 10 tu vedeli, že na čo slúži lunochod, pani Jižina? 2. No, Boris. A potom Borisko bude. 1. Bude vedieť, na čo slúži lunochod? Borisko? 3. Boris. Tak je optimista, no. Optimista, to je sympatické. No, bratia a sestry, tu nám v publiku. Na čo slúži lunochod? Nejaký dievčenský kutík tu máme. No, to by to tak vedel. Tu naprejde k vám, milostivá pani. Lunochod, na čo slúžil? No je to nejaký prístroj, ktorý chodil po mesiaci. Po mesiaci, áno. Také kolieska má. Dobre. No, takže v publiku pomocou Božou aj Oliverovou trošku zaznela správna odpoveď. Poďme do ulic. Pýtali sme sa, na čo slúži lunochod. Lunochod to je zviera. To neviem. No lunochod, no. Kde žije lunochod? V zoologických záhradách. Vyzerá. To neviem, to som nevidel ešte. Ale tam sú určite. Lunochod? Ja neviem, volaký oný obor, čo chodili, ja neviem. A kadiaľ chodil ten obor? Ja neviem, netuším. Skúsi to odvodiť, lunochod. Cez Luník 9. Prečo práve cez Luník 9? Lebo je to lunochod, ako Luník 9. Na čo nám slúži lunochod? Lunochod? No,
Na mesiaček, keď pôjdeme, aby sme sa mohli povoziť. A chodí sa niekto voziť na ten lunochod? Chceli by sa. A vy by ste sa chceli? Nie, ja neznášam výšky. Na čo slúžil lunochod? To neviem. Ma nepýtajte. Lunochod. To neviem. Čo neviem, mám otvoriť. To ale skúste odvodiť. Lunochod. Lunochod. Čo to je chod, nie? No a luno? Luna? To je čo? Luna. Čo je luna? Susedé majú takého psa, ale luno. Na čo slúžil lunochod? Čo ja viem? Po mesiaci s tým jazdili, nie? To kozmonautia nemáme ty. Na čo slúžil lunochod? Lunochod, ten ti behal, no, lunochod chodil, nie ani po Rusku, ani po Amerike, tam ho odpálili hore a pán behal chudáčik a nenašiel ani vodu. Asi bol na Marse, bol aj tam na mesiaci medzi Čín, no a hľadal chudák a potom neviem, či prišiel spátky, však na čo. Na čo slúžil lunochod? Neviem. No čo myslíš, kto to je, alebo čo to je lunochod? Myslíš, že je to vec, alebo nejaký človek? Nejaký človek. Čo sa mu lení chodiť. A tebe sa lení chodiť? Niekedy, hej, keď ideme na hríby s ocinom. Tak si taký lunochod. Áno, to mi nechce. A ešte poznáš aj nejakého iného lunochoda? No, môjho uja. Na čo slúžil lunochod? No, to bol kalendár. Nie, to nebol kalendár. Lunárny kalendár je asi niečo iné. Lunochod? Ja idem na vesmíre, tá volovina po mesiaci, čo sa s tým pohybovali. To neviem. Lunochod. To neviem, čo to je lunochod? To neviem, čo to je. No tak si to skúsme odvodiť. Keď je to lunochod, tak si to odvoďme od toho slova. Lunochod. Lunochod. Luno. Luno, čo to môže byť? Ločka? Kvočka? Ločka, nie? Čo to je? No ločka, čo ide na vodu. A loďka? No. Na čo slúžil lunochod? Opýtajte jeho. On to poví. Nevím. Lunochod. Nevím. No keď je to lunochod? Na sex. No, ale neverili ste Slovákom a 4 poznali správnu odpoveď, preto vyhráva Boris Farkáš, lebo veril ľuďom. No ale vráťme sa z mesiaca na Zemegulu opäť, našu. Druhá otázka, ktorú sme kládli v uliciach, znela asi takto. Teda chceli sme, aby nám ľudia vysvetlili, ako vlastne vzniká zatmenie slnka, alebo prečo. Čo sa vtedy stane, keď dochádza k zatmeniu slnka. Chceli sme to vysvetliť. Takže teraz si typnite. Pani Jižina, začnite opäť. Jeden. Áno. Jeden to vedel. Prečo dochádza k zatmeniu slnka? Boris. Traja. Vyfúkol si Boriskovi, ktorý ale dáva aké číslo? Daj 2. Koľko? 2. Dvaja. No vidím, to tu šumí nejak v publiku. Človek by si myslel, že ani neviete, ako dochádza k zatmeniu slnka. No, to je. Idem pomaličky, všímate si, že dávam vám čas. Ešte môžem ísť aj tak späť aj... Čo? Máte to vymyslené? Tu nám. Pani alebo slečna? Slečna. Ako dochádza k zatmeniu slnka? Čo sa vtedy stane vlastne? Mesiac sa dostane medzi slnko a zem. Čiže ešte raz? Mesiac sa dostane medzi zem a slnko. Presne tak. Dobre. Potlesk pre vás. Vysvetlite, ako dôjde k zatmeniu slnka. Tak vola, keď zatmením dochádzal, ľudia sa nemolili. Pán Boh Sodomu, Gomoru púšťal, zemetrasenia, povodne. Ľudia boli, ako aj teraz, to zač zákernosti, neprávosti. Rodina je horšia ako cudzí. Prosím vás, nikomu nevrejte, len vlastne, či mamička, pinko, lebo manžel až sem tam sa vydarí.
Ja vám hovorím jedno. To záleží od Pána Boha, jeho syna Pána Ježiša. Dobre, ale skúste nám Ľudia sa nemohli, boli erotika, sex, ako aj teraz. Na čo je im kostvo? Na čo je Pán Boh? Na čo je to? Dobre, skúsme ešte raz, vysvetlite nám, ako dojde k zatmeniu slnka. Zatmeniu slnka to je ťažká, to sa Čo to spôsobuje? Zem sa pretáča, samozrejme, a potom o tisíce rokov, alebo čo ja viem, to tak prechádza, len s takým sklíčkom kúkali a spôsobuje, no to je trolinka ťažká téma. Čo to spôsobí, že nevidíme slnko? Asi nevidíme očami, ja ešte dobre vidím, manželka Anička, táti kúka televízor dojene, už musí ma dochudne. A má 8 rokov menej, no to som neuvládal, ako je to. Vysvetlite, ako dôjde k zatmeniu slnka. Zatmenie slnka. Ja keď sa tá Zem otočí a nastane zatmenie slnka, neviem, za koľko rokov je to neviem. No ako k nemu dôjde, k tomu zatmeniu? Čo sa tam vlastne udeje? No, že tá tmavá guľa zakryje slnko skrátka. Aká guľa? No tá taká tmavá. Odkiaľ tam príde tá guľa? Ja vím, ona sa točí, však Zem sa točí okolo svojej osy a raz, čo ja viem, za 10 rokov, lebo ako sa to zastaví a zakliesni slnko, nie. Čo ho zakliesni? No tá guľa čierna. Ako voláme tú guľu? No zatmenie slnka, nie, lebo ja to... Odkiaľ príde tá guľa? No to neviem. Neviem. No ako sa volá tá guľa? Neviem, čo si to nespomeniem, jak sa to... Čo tam môže byť? Som to aj pozoroval, to sklíčko, ale nepoviem. Čo to tam bolo pred tým slnkom? Čo tam bolo? Tá čierna guľa, nie? Neviem, nepoviem. Vysvetli, ako dôjde k zatmeniu slnka. Zatmeniu slnka? Slnko sa dostane medzi mesiac a do keľu. Počkajte. Zatmeniu slnko, áno. Však slnko sa dostane medzi mesiac. Mesiac sa dostane medzi slnko a zem, no. Vysvetli, ako dôjde k zatmeniu slnka. Tam nejaká táto, no, nie kometa. No, neviem, ako sa to volá, ten Mars, Jupiter, Saturn, to tam príde. No a ako sa to volá ten Mars, Saturn? Planeta. Výborne. A aká planeta teda príde pre to slnko? Venuša. Prečo práve Venuša? Bo to je najväčšia. Vysvetlite, ako dôjde k zatmeniu slnka. No jednoducho. Zatmenie slnka býva väčšinou už vo večerných hodinách, keď slnko zapadá. Malo byličko. A ako k nemu dojde? Ako často? Ja mám chuť radšej na tú kávu s vami, ako o slnku sa baví. Ako často? No veľmi málo. Ono to hlási aj meteorológia, aj doktor Ilko často. Ako často? No, raz, dvakrát do roka, alebo viac. Nejak to nesledujem. Ja radšej na ten mesiac pozerám večer. Vysvetlite, ako dôjde k zatmeniu slnka. Že sa otáča tá zemegula a po nejakých rokoch sa robí zatmenie slnka. A ako deje? Že sa Zem točí okolo svojej osy. A k tomu zatmeniu ako dojde? Že ostane tma, slnko nevidie. Prečo nevidie? No ja neviem, lebo potom vyjde, keď sa to pretočí znova opačne, tak... Ako sa to teda točí? Však ako sa Zem točí. Ako? Že zľava doprava, alebo... Potom sa to ako pretočí? Neviem vám povedať. Však pretočí sa, bude tmavé a potom znova, keď pôjde, tak sa bude pomaly ukazovať a zase bude dobré. Prečo je teda to zatmenie? Čo to spôsobuje? Že je tma. No a čo to spôsobí? Čo sa tam deje? Že nevidie to slnko. Nevidie to slnko
Kvôli čomu to nie je vidieť? No, lebo sa Zem točí okolo svojej osy. Vysvetli, kedy dôjde k zatmeniu slnka. Keď mesiac prekryje slnko. Vysvetli, ako dôjde k zatmeniu slnka. Keď je noc, myslím si, nie? Tak zatmie všetko. Ešte na čo? Ako? Však zotmie sa slnko, čo ja viem, schová sa v lade. Kde? Za oblohou. Ako sa tam schová? Normálne. Jak sa to volá? To oblaky, to schová, nie? No a ako často je zatmenie slnka? 24 hodín. 24 hodín, tak. Vysvetlite, ako dôjde k zatmeniu slnka. Keď sa zatmie. Ako sa zatmie? Keď sa zatmie slnko, keď mraky, nie? No. Ako mraky? Však... Skúste nám to popísať ten proces. Kedy k nemu dochádza? Kedy? No, poďme. Keď sa mraky zastrú, tak je tma asi, nie? Znamená, že aj teraz je zatmenie slnka? Nie, teraz nie. To býva také nepravidelné. Ale aj teraz sú mraky. No hej, ale to sú iné zase. Denné a nočné a tetok, čo je akože, tak to je úplne iné podľa mňa. Vysvetlite, ako dôjde k zatmeniu slnka. Zatmetí slnka vychádza to raz za 5 rokov, za 10. Tak. To chodí len tak 9. 10. hodine. Potom idú mraky, za mrakama je. A potom je tma. Ostatne, to je tak pol hodiny. Tma je. Ale mraky sú tam aj inokedy. No sú, ale... Ako to, že nedojde k zatmeniu slnka? Nedojde, bo keď sa vyjasní, je vyjasnené. A keď prší, tak je zamračené. No, takže je to, Borisko je tuším jasno vidieť. Dvaja správne odpovedali, opäť uhádol, vyhráva Boris Farkáš. Úžasné. No, takže ak vylúčime pani Jiřinku, ktorá už vyberala finalistu, tak teraz niekto z Borisov by mal vybrať ďalšieho finalistu, poradí už teda tretieho. A kto je na tom lepšie? Boris. Tak ty, Borisko, ty budeš vyberať, dobre? Takže ani ti nemusím hovoriť. Sústreď sa, prosím ťa, lebo uvidíš, tak ako ostatní, 6 adeptov. Tu sú. Ak dve ruky majú 10 prstov, koľko prstov má 10 rúk? Ešte raz. 10 rúk majú... Ak dve ruky majú 10 prstov, koľko prstov má 10 rúk? 5. 10 rúk medí vás. 10 rúkov majú 5 prstov, alebo ako? Ešte raz. No tak si to môžete spočítať na rukách. Poď sa to ešte raz. Dve ruky majú 10 prstov. Dve ruky majú 10 prstov, áno? Koľko prstov má 10 rúk? 20. Lebo počítal som aj nohy. Aké skupenstvá vody poznáme a ktoré sú to? Riedke. Nie? Neviem. No, také riedke sú ešte také ako puding. Keď sa začala prvá svetová vojna, ako sa v tom čase volal slovenský prezident? Súdruh Lenin. Aká mena sa používa v USA? Jamie, Jack. Kto je to pianista? Pianista ten, čo pije. Do akého mora sa vlíva Dunaj? Do jakého mora? Tak záleží na tým kilo yes. Keď yes, tak se vleje aj do mne. No, Borisko, to bolo 6 semifinalistov a ty povedz, ktorý postúpi do finále. Aj zapamätať. Tak keby to bolo všetci boli výborní. Tak to sám urobím, no ale tak je to ťažké, tak to vždy na niekoho ja posuniem. V tomto prípade na to. Ja dám tomu prvému, lebo rozmýšľa.
Áno. Dobre. To bol ktorý? To bol ten, že koľko prstov mať... O tej ruke, čo sa zamýšľa. Áno. Dobre, takže víťazovi zatlieskame. No takže 3 semifinalistov už máme nahnaných v košiari, jeden nám tu ešte niekde voľne pobehuje. No ale kým prejdeme k hľadaniu toho pobehujúceho, tak ešte predtým sa trošku zase porozprávame s vami, ak dovolíte. Budeme vám klásť také neuveriteľne, také invenčné novinárske otázky, ako napríklad, aké boli vaše herecké začiatky. Ja tak pohádam. Až také invenčné novinárske otázky vám nebudeme klásť. Ale my sme predsa sa mohli dostať k nejakým začiatkom, alebo povedzme k obľúbeným partnerom. To je taká milá téma. Boris, povedzme, pre teba, kto je taký najmilší, alebo bol taký tvoj najmilší spolupracovník? Nemusíš povedať jedného, môžeš aj dvoch. A hneď aj zôvodne, že prečo práve ten bol taký najmilší? Tak moji dvaja najbližší spolupracovníci sú známi Pali Hamel a Jožo Ráš, ale ja teraz robím mnoho rozhovorov so zaujímavými ľuďmi v rozhlase a je prekvapujúce, ako niektorí z nich sa mi stanú za tú hodinku, za dve takí blízky, ako keď sme boli roky priatelia. Teraz som mal jedného senzačného, bystrého Vietnamca, ktorý tu žije už skoro 30 rokov, volá sa Quan. A som sa ho pýtal, že keď sem išli, tak čo vedeli o Československu a o Slovensku? A on povedal, nic, len že je tu miera, to bolo veľa. A druhý je môj kamarát Mirko Berettini, ktorý je Talian, ktorý žije tu na Slovensku, má tu výbornú reštauráciu. A s ním som tiež robil rozhovor a položil som mu otázku, ktorá už ma dlho trápi. Som povedal, Mirko, ty si Talian a vy Taliani, vy ste boli s Nemcami a s Japoncami, tá os zla cez vojnu, vy ste boli fašisti. Ale nikto vám to nikdy nepripomenul, hoci nám, Slovákom, to vždy vyhadzujú na oči. Jak to je možné, že vám to nevyčítali? Lebo my sme si to sami odpustili. Pani Jiřinka, vo vašom prípade asi tiež nie je jednoduché povedať, kto z vašich priateľov a kolegov vám bol taký najmilší alebo najbližší. Ja sa možno opýtam tak, a bude to pre vás také jednoduchšie, že prečo medzi nich patrili napríklad Vladimír Menšík alebo Vladimír Dvořák medzi tých vašich najbližších a najmilších? Lebo uhádla. No jo, uhádla naprosto. Bohužel teda už se na nás koukají ze zhora, už si hrajou nahoře, ale vzpomněla jsem si na historku, protože to tady pro ty mladý to už nemá takový zvuk, Vladimír Dvořák, ale to byl velice chytrý pán a odvážný, bych řekla, protože jako na ukázku jsme za minulého režimu jsme dělali televarieté a existoval hlavní tiskový dohled. Takže Dvořák napsal scénář, teprve se to muselo odevzdat na ten hlavní tiskový dohled, ty to tam přečetli, schválili, dali štempl a my jsme se to teprve potom mohli učit. A já jsem dostala od Dvořáka i se štemplem scénář a jak ho čtu, tak jsem si říkala, no tohle snad není možný. Tam byla taková věc, že jsem si řekla, to by nás mohli i normálně zavřít možná. A tak jsem to volala Dvořákovi a on povídá, hele, je tam štempl? Je to schválený? Tak to řeknem. A to jsme říkali v Karlínském divadle, který bylo absolutně naplněný. Bylo největší divadlo vlastně v Čechách. A ten dialog zněl, že říkal Dvořák, já teď hodně čtu. A já jsem říkala, a co čtete? A on říká, zrovna teď čtu Karla Máje Kapitál. A já jsem se jako lekla a řekla jsem, Ježišmarja, to přece nenapsal Karel Máj. To nenapsal Karel Máj. A on povídá, a víte, že je to možný?
Já už jsem na 50. stránce a žádný indián. A tam... A musím říct, že teda, jak ty lidi nás měli strašně rádi, tak v prvé chvíli se nikdo nezasmál. Tam to stuhlo úplně, ale tak 1, 2, 3 by se napočítalo a pak jsem měla pocit, že snad ty lidi spadnou i z balkónu. Boris, môžem k tomu Majovmu kapitálu? No? Že mne sa zase páči, že za socializmu jeden lektor prišiel medzi robotníkov a celé pobedie i tam rozprával o Marxovi a o marxizme a zase o Marxovi. A po 3 hodinách hovorí, že soudruzi, má niekto nejaký dotaz? A po chvíli sa zodvihla ruka a taký starší robotník sa hlásil, soudruhu, čo by te tak zajímalo? A on vstal a hovorí, ja bych chtěl vidieť, jestli je na tom Marxu nejaký život. No ešte to pana Menšíka by sme nejakou jednou... Přemýšlím, co o Menšíkovi. My jsme jednou dělali takovou, a už nevím, nějaký, my jsme se toho nadělali moc, těch takových jako manželských scének. A jednou nás zavolali jako točit v manželských postelích. A já jsem říkala, že on měl takový cestovní ruce. Měl, takže když jsme zahučeli pod tu peřinu, tak on začal cestovat nejlépe po mém těle, ale mě to nevadilo, protože to bylo jak brácha, takže to bylo jedno. Ale my jsme předtím hráli karty a já jsem prohrávala. Mě naučil nějak špatně ty karty, aby mohl vyhrávat. A když takhle cestoval po mém těle, tak jsem řekla, hele, Menšíku, mákneš se ještě jednou a je to za 50 korun. To tenkrát byly peníze. A on si máknul. Já mám 50. A on řekl, no tak dobře, no. A leželi jsme zase v té posteli a tam, že jo, nahoře ty osvětlovači na těch mostech. Já jsem říkala, dávejte pozor. Jestli si mákne ještě jednou, je to za 50 zase. A ležíme a on mě najednou popad ruku, dralí k sobě a pá, odmakej si zpátky 30. Borisko, ešte ty si sa nedostal k slovu, povedz. Také pekné meno som dostal. Áno, tak musím vás rozlíšiť. Borisko. Si mladší, tak si Borisko. O hereckých kolegov. No áno, obľúbených. No. Tak oni by sa v našom divadle možno aj trochu urazili, keby som hovoril o svojich astorkovských kolegoch. Ale stačí si všímať svet a zistiť, že veľa hercov behá aj po uliciach. Oni sú takí blázni, tí ľudia. Stačí zaparkovať na 15 minút pri chodníku a sledovať. To by ste sa divili, že koľko je tam takých. Ja som takého stretol svojho času. Poviem to takto, mal som plán ísť kúpiť med, Bratislavčania to môžu poznať, mal som úmysel kúpiť med do podchodu na Zochvej ulici. A asi 100 metrov, 200 metrov predtým už popri mne kráčal taký človek, seriózne oblečenie v takom bledom plášti, ktorý telefonoval z mobilu, usmieval sa na mňa, ak som išiel a on že... Tak to mi ukazoval. Tak som kúpil med, už som sa ponáhľal, som odišiel od toho obchodníka a on ma pristavil, že nevie, prepáčte, prosím vás, môžem vás na chvíľu. Heli? Vieš čo, Heli, tak ja ti ho hneď dám. Dobre? Pán Farkáš, nehnevajte sa, ale moja snúbenica, volá sa Helena, tak by chcela sa mi trošku hovoriť, povedzte jej niečo také jednoduché, akože ju pozdravte, dobre? Hneď ti ho dám. Dobre, vydrželi, dobre. Urobíte to pre mňa? Ale ja nepoznám. Povedal, že hej, dobre, tak ti ho dozdám, dobre? Tak to mi chytil ruku a dal mi ten mobil. A ja som zistil, že žiadny mobil nemám, ani on nemal nič v tej ruke. A ja som sa na ňo díval, že čo to je za fór? A on mi ukazoval, že mám telefonovať. Tak som myslel, že to Pročko filmuje, alebo čo, tak som hral tú hru.
tak som zobral ten nemobil a som hovoril, tu je Boris Farkáš, pozdravujem vás, Helena, a želám vám pekný deň, tak zatiaľ dovi. A som odovzdal tomu človeku ten telefón zase naspäť a hovoril, ďakujem vám, ste strašne milí, to bolo úžasné. Heli, počula si ho? Heli? Heli? Haló? Heli? Tak ale, no, Motorola na prd telefón. Odišiel podchodom smerom k VŠMU a si išiel postgraduálne študovať. Ale bolo úžasné. Ale ešte musím dodať, že ešte dvakrát som toho človeka stretol, potom vôbec ma nepozdravil. Mal lepší mobil, vieš? Pokazil som. A čo povedala tá Helena tebe? Ona mlčala, mala trému. No, vážení hostia, tak dúfam, že počas tejto veľkej prestávky ste sa trošku uvoľnili, načerpali nových síl k súťaženiu a budete ich potrebovať, pretože pred nami sú ešte 3 kolá našej súťaže. To znamená, že ja vás opúšťam a opäť idem k tabuli. Tak pozri sa, prosím ťa, že kto by mal pridať? Pani Jiřinka aj Boris, že? No áno, zatiaľ suverene vyhráva. Borisko. Takže pani Jiřinka a Boris, vy sa teraz mimoriadne sústreďte. Ešte sa dá vyhrať. Ešte sa dá. Dá. No dá. Áno, dá. Však nevieš rátať? Dá, samozrejme. Otázka, ďalšia, ktorú sme kládli v uliciach, znela, čím je svetoznáma väža v talianskom meste Pisa? No, koľky toto mohli vedieť? 6. Boris hovorí, že 6, pani Žina? 3. Traja. A Borisko? To budú vedieť. No, pravda. 5, 4 a pol. No tak, 4 alebo 5. 4 a podľa Boriska Farkáša to budú vedieť, čím je svetoznáma väža v meste Pisa. Alebo Pisa? Pisa. No, čím je svetoznáma? Tým, že je šikmá. Áno, presne tým. Čím je svetoznáma väža v talianskom meste Pisa? No, Pisu mám rád, to Monika kúpi, ona chodí v obchode, a tu to volať je... Keď to donesú, ja to nemám pochuť, u mňa to není jedenie. Za prvé, po taliansky to nemôžem požuť, ale zúdy nebudem po schode opakovať. A Pisa, to ti je tako naklonené, ja by im poradil vykopať, posilniť základy a nahnúť obrovskými žeriami, nebojte sa, to neodpáli. Už je veľmi aby nepala. No tak volaču medzi tým. No, čím je svetoznáma väža v talianskom meste Pisa? Že je šikma. Ako šikma? Čím je svetoznáma väža v talianskom meste Pisa? Že je tam pizzeria. No, čo to známe? Neviem. Mali na figu závažie, tak ju postavili na šikmu. Čím je svetoznáma väža v talianskom meste Pisa? Je svetoznáma svojou výškou. Nemôžem správne odpovedať, že? Môžem? No Pisa, jasné. Väža, šikma. Čím je svetoznáma väža v talianskom meste Pisa? Pisu poznám, ale tá väža... V talianskom meste? Ešte raz? Pisa. Svetoznáma väža. Až tam vôbec je, tak nebola som tam osobne, neviem, či si to dať tak dokopy presne, ale určite niečo zaujímavé to bude, až tam je. Čím je svetoznáma väža v talianskom meste Pisa? Bola som tam, ale neviem. Majfilovka, nie? No a tá je kde? Paríž, nie? No a v Pize je aká väža? To neviem. Čím je svetoznáma väža v talianskom meste Pisa? Pizza.
Neviem vám povedať. Pizza. Pizza? Čo pizza to je ten koláč. Koláč, čo sa je? Pizza. Všelijaké sú, no. Čím je svetoznáma väža v talianskom meste Pisa? Väža? Ako to môže byť väža, keď sa to je? Neviem. No je talianské mesto Pisa. Je. Taliansku je, áno. A čím je svetoznáma väža v tomto talianskom meste? Že ho tam postavili. No. Takže správne odpovedali koľký? 4. A je to neuveriteľné. Zase vyhráva Borisko Farka. Boris. Prosím ťa, ty si otvor nejakú veštiareň alebo niečo podobné. Keď dovolíte, ja by som len chcel povedať, že ten pán, čo hovoril posledný, na to je v češtine krásna diagnóza, tomu sa hovorí verbálny prújem. No, takže ideme vlastne k štvrtej hneď ankete. Ja ešte len pre pani Jiřinku, že 10 budú zase teraz, lebo v tých blokoch... myslela 6. Lebo v tých blokoch sú 6, ale v týchto ako takých... No jo, to já vědět na začátku, tak jsem byla první. Ale tak teraz na to upozorňujem už dopredu. No, zdrojom osvetlenia tu v divadle West počas tejto našej mimoriadnej nahrávky sú reflektory, to je každému jasné, ale táto štvrtá anketová otázka znie tak, že čo je zdrojom denného svetla? To sme sa pýtali. Tak, pani Jižina, teraz 10, hej? Odpovedajú. Čo si myslíte, koľky to? Já nepůjdu nahoru. 3. Ste tvrdohlava. Áno. Boris. 5. Ja som chcel dať 5. Veštec, vedma, no povedz. Mám povedať naozaj? Povedz si. No jasne, no ako myslíš? Dobre, no. Vidím. Čo vidíš? Dám 2. 2, podľa teba. No dobre, uvidíme, či ti to zase vyjde, ako to teraz stále. Neuveriteľný jasnovidec. No tak čo je zdrojom denného svetla? To vie. Tu u nás slečna. Čo je zdrojom denného svetla? Je? No slnko. Slnko. Také to je jednoduché, áno. Slnko. Čo je zdrojom denného svetla? No to neviem už. Poď sem. To bol farár, bola kedy. Poď. Zdroj denného svetla. No to neviem. Tak teraz máme deň. No, deň, no. Čo je zdrojom svetla? Tma. Čo ako? Dáme tomu o 7, už je tma. No, ale teraz je koľko hodín? No, teraz je 1. Svetlo je teraz. Nie? Aha. Nad ránom. No a čo je zdrojom svetla? No to neviem. Nech povie ten bol farár. Čo je zdrojom denného svetla? Čo je zdrojom, aby sme sa mohli dobre, ne? Čo je tým zdrojom toho denného svetla? Že máte zjesť, vypiť a tak ďalej, ne? Že ráno stanem, že mám zjesť, vypiť a tak ďalej, ne? No a keď je deň, takto vonku, tak čo je tým zdrojom toho denného svetla? No tak idem na záhradku robiť. To je ten zdroj toho denného svetla? No tak nie. Ráno stanem, že mám robotu nejakú, ne? Čo je zdrojom denného svetla? No však zdrojom denného svetla? No však elektrika. Zdrojom denného svetla je elektrika? Ako? Zdrojom denného svetla. Zdrojom denného svetla je svetlo. Aké svetlo? Však slnečné svetlo. To môže byť zdrojom svetla denného. No? Hmla. Čo je zdrojom denného svetla? To neviem. Jako no zdrojem denného svetla. Ja mám tmu, lebo nemám elektriku. Všetko by vybuchlo. No víte, ako je to, že musím ísť už o 6:00 spať, lebo nemám svetla. A zná koľko moji rodičia, to som rodičovský dom zdedila, a čím to treba tam... No a denné svetlo je ale aké? No elektrika, nie?
Znamená, že môžeme kedykoľvek vypnúť denné svetlo? No a nie. Teraz, keď vypneme, tak bude tma? Čože my môžeme si... Ja musím napríklad, keď mám, tak musím aj cez deň kúriť, lebo mám ináč tma. Čo je zdrojom denného svetla? Tak elektrina. Čo je zdrojom denného svetla? No, to je ťažké pre mňa, lebo idem na úrad a nemám filozofiu, len život ma naučil. Zdrojom denného svetla je Pán Boh, čo na milióny, tisíce sekundí púšťa svetlo z vrchu, z oblohy, z Pána, z nebíčka. Tak, zdrojom, tak potom svetlo, lebo tak boli ako medzi tým by sme to mohli. No, tak. No, zdrojom je čo presne? Zdrojom je svetlo. Aké svetlo? Zdrojom je život, zdrojom je slnko a tak boli ako medzi tým. Ochraňujú vás ruka Bože, Šabo, Janko, Obice. Príďte na Obice zaspívať a no. Čo máme teraz cez deň svetlo? Z neba. A čo je zdrojom toho denného svetla? Čas. Čo je zdrojom denného svetla? Žarovky. Žarovky, nie? Žiarovky? Petrolej. Denného svetla. Denného svetla. Slnko. Čo je zdrojom denného svetla? Aj zdrojom. Neviem, na také otázky nehovorím. Tak bol. Tak teraz máme deň. No, je deň. Zdrojom denného svetla? Je noc. Keby si celú No, priatelia, stala sa neuveriteľná vec. Boris neuhádol. Traja vedeli, vyhráva Jižina Bohdalová. Ohoj. Pani Jižina, blahoželáme. Si sa málo zamyslel, Borisko. Mne sa nedarí a musím si kúpiť takú čapicu, jak tá pani jedna tam má takú čiapku zvláštnu. A čítal som otázku a odpoveď, že niektoré staršie ženy nosia také tie hrčkované čapice, že prečo? Že vraj z diaľky pripomínajú mozog. No, ale teraz nás čaká štvrtý blok tých nominovaných výrokov na ten hrdý titul, ktorý získa výrok 10 ročia. Kto je ešte? Boris. Boris jediný zatiaľ nevyberal, takže nesmiem povedať, Borisko je tento. Sústreďte sa, ideme na to. Tu je šestica výrokov nominovaných. Aké 3 vrchy sú v znaku Slovenskej republiky? Ty vrchy? Biela, modrá, červená. Čo je to polomer a čo priemer kružnice? A čo som ja bol škola, aby to všetko vedel. Polovruch, čo? Polomer a čo ja viem, ja neviem. Priemer. Priemer a všetko je v poriadku. Kto je to VIP osoba? To je skrátka. Ale neviem, čo to je. Neviem, viem, že to je VIP, ale neviem tú skrátku, neviem, čo to je vlastne. Neviem. A vy to pri kom máte v tom telefóne VIP? Tak keď zapínam telefón, alebo čo, tak sa mi označí niekoľko razy, mi tam nahodí VIP. Neviem presne, čo to je. Viem, že to skrátku neviem, ale neviem, čo tam je, čo to znamená. Viete, čo je to poligamia? Poligamia nie, neviem. Skúste. Poligamia. Nejaký papier z umelej hmoty. Ak je v plaveckom štvrtku štvrtok, aký deň je v Dunajskej strede a Rimavskej sobote? Že aký čas je tam? Aký deň je tam? Či je tam... neviem, aký deň tam môže byť. Myslím, tam je deň. Keď je u nás tma, tak u nich je deň. Keď tu je deň, tak tam je tma. A keď je tam v tom plaveckom štvrtku štvrtok, tak v Dunajskej strede je aký deň? Tak aj vtedy u nás je svetlo a u nich je tma. No a keď je v tom plaveckom štvrtku štvrtok, tak v Rimavskej sobote je aký deň?
Jaký deň? Ktorý deň je, či je piatok. Tak vtedy tam je piatok. Keď u nás je štvrtok, tak u nich je cez deň piatok. Čo je to Hemendex? Hemenge? Hemendex. Mende? Čo majú ženy, nie? No, Boris. Naozaj, to je ťažko. No? Ťažko. Minule na trhu som počul taký dialog, jak sa bavili dve také tie trhovkyne. Jeden pán tam chodil, taký fúzatý, prešedivelý, a tá jedna hovorí druhej, že ten sa podobá na kukuru a teraz hľadala to prirovnanie a povedala, jak riť na šerbel. Toho poteší. Mne sa páčil taký minimalistický ten druhý, ktorý polomer, priemer a nakoniec povedal, však všetko je v poriadku. A to je heslo, to je ono. No? Ja dávam 2. Áno, potlesk víťazovi. No, to je zároveň aj tebe, Oliver, potlesk, aby si sa premiestnil k tej tabuli, lebo tebe to vždy tak dlho trvá. Už dopredu ti tlieskame, urýchli to, prosím ťa, pekne. No. Dostávame sa teda rýchlým tempom k poslednej 5. anketovej otázke. Nebudem to už dlho naťahovať. Na Napoleona Bonaparteho by sme sa mohli pýtať vo všelijakých súvislostiach, ale my sme sa tento raz pýtali iba na to, v ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte. No tak zatiaľ jediný, kto neuhádol, je Boris Filan. Začni ty, prosím ťa, pekne. Koľký z 10? Koľký z 10? Traja. Traja. Pani Žina, koľký vedeli, že... 2. Dvaja. Borisko. Jasno vidieť, náš bývalý. Keď som dal 4, vyhrám 1. Dobre. Tak kto vie, prosím vás pekne, v ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte? Tu na zlato moje malinké. Takže v ktorej krajine bol cisárom? Vo Francúzsku. Vo Francúzsku, áno, super, výborne. Malý historik náš. Takže aj posledný krát zaznela v našom publiku správna odpoveď. Posledný krát poďme do ulic. Pýtali sme sa, v ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte. To neznám. To neviem. Napoleon Bonaparte. Napoleon? To je herec, nie? V ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte? Neviem, Anglicko. Toto bol Napoleon Bonaparte? Ja neviem, ja som len typoval. A prečo si typol práve Anglicko? Ja neviem, to mi hneď prvé napadlo. V ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte? Napoleon Bonaparte vo Francúzsku trpazlitoval, rozumiteľ mal. Prevládame, musíte všetko už až do Afriky zničiť. To bola veľká chyba, Rísku zahodil zima. To robí obrovskú chybu. Ja rozum budem dávať takého človeka aj tak na Slovensku. Je už začal pán Fico si rozdávať. No vyprávaj. V ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte? Čo ja viem. A to som sa učil na dejepise, ale skoro som prepadol, takže neviem. Toto bol ten Napoleon Bonaparte. Nejaký Napoleon. Čo robil ten Napoleon? Ja tak asi Napoleonoval. To znamená, že Napoleonoval. Čo to znamená? No to už neviem. Nejak vládol alebo niečo podobné, nie? A nevieš teda, v ktorej krajine? Skúsi aspoň tipnúť. Nech pani dejepisárka vidí, že niečo naučila. A netuším, to sa chodte spýtať jej. V ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte? Afrike. V ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte? To bola tá biológia a príroda. Napoleon Bonaparte bol v krajine takzvanej terajšej Európskej únii, že by to bolo. No, ktorá to je? Z tých štátov určite.
Napoleon Bonaparte, bože, to je hanba. V ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte? Vo Francii. V ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte? Čo, nie je cisár. Jo? Ja neviem. V ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte? Ježišmaria, to sme sa aj učili v Kristove rany. No, skúste si pospomínať trošku. Bonaparte. To je ozaj stará otázka, stará pravdivá školácká otázka. No, nepoviem vám pravdu. Tak skúste si aspoň tipnúť. Kto to bol ten Napoleon Bonaparte? Napoleon, no tak to bol najväčší bojovník, ktorý chcel za právo celého ľudu. V ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte? V Paríži? V ktorej krajine? Neviem. No, povedal si mesto, ja chcem počuť krajinu. New York? Jaké mesto? Krajina... Fúha. A vieš, kto to bol ten Napoleon Bonaparte? On vyrobil palené, Napoleon. Ale dobrú školu má mali, keď už niekto vyrobil pálené Napoleon. Dvaja správne odpovedali, to znamená, že vyhráva pani Jižina Bohdalová po druhý raz už dnes. Takže dva správne tipy pani Jižina, Boris Filan, bohužiaľ 0 a 3 správne tipy Boris Farkáš. Takže víťazí. Potles pre Jasnovica, áno, vyhral. No. Prídem domov a sa spýtajú, no kto bol najlepšie? No kto? Boris. No, tento raz mimoriadne, milí naši hostia, nebudeme odovzdávať vysvedčenia, tak ako to robíme pravidelne v tejto relácii, pretože je aj tento raz mimoriadna, výnimočná. Tento raz ale vy, ktorí ste prehrali, vás odmeníme prvých. Vy dostanete aspoň cenu útechy. Je to takýto, veľmi dlho sme hľadali takýto Dunihlav, najlacnejšie víno, aké sme len našli. No. A dôvod je jednoduchý, to keď si zajtra dáte, tak neexistuje, aby ste si spomenuli na dnešok, že ste prehrali tu dnes večer. To neexistuje. Nech sa páči. To sa nebudete pamätať, že ste tu boli vôbec. Boris? Páči sa? Ďakujem pekne. No a cena pre víťaza je tiež veľmi zaujímavá, pretože ten, kto dnes vyhral, je Boris Farkáš a vyhral, pretože chodí po svete s očami otvorenými, s ušami napätými, tak aby už sa trošku v tom aj miernil, dostane takúto čelenku na oči a do uší také štople. Nebudeš ty toľko pozerať a počúvať, nech sa teraz ty tak. Môžem? Nevymeníš. V prehre sme zatlieskali. Nie, ale to je najnovšia antikoncepcia. Nemôžeš vyhrávať furt. No a milý Borisko, okrem teda tejto hodnotnej ceny, ktorú sme ti dali, ešte dostávaš mimoriadnu cenu, že z týchto finalistov, teraz už tých 4, ktoré tu postúpili, ty vyberieš ten najvtipnejší výrok. Takže a ak to bude žena alebo muž, to je jedno, ale v každom prípade zopakujeme, že teda získa od nás ten, kto povie ten výrok, túto krásnu sošku, figu borovú a ešte 10 000 korún slovenských dostane, nie ty, my si zase, ten, čo to povie. A keď nič nepoviem? Ale povieš. Kto dostane? Tak ti zoberiem cenu. No. Dobre, takže Boris, sústreď sa prosím ťa pekne a pozrieme si 4 finalistov. Tu sú... Prvý finalista. Na ktorom obraze ženy je najslávnejší úsmev? A najslávnejší úsmev. Na obraze. To by bolo. Kde sa smeje? No to keby ste, vy ste sa smáli na obraze, by ste bola najpeknejší úsmev. No ale však samozrejme. No ale nevím takto. No. Ten najslávnejší úsmev kto má? To je taký známy obraz. No ja by som... Tajomný úsmev. Tajomný úsmev. Aha, to je tá... Jak sa volá? Tu mala taký reťaz.
To ona sa smála tajne ináč. To Mona Lisa. Presne tak, to je ona, tá Mona Lisa. Druhý finalista. Koľko samohlások sa nachádza v slove prst? Samohlasok? Iba jedna. Ktorá? Tretí finalista. Ak dve ruky majú 10 prstov, koľko prstov má 10 rúk? Ako ešte raz. 10 rukov majú... Ak dve ruky majú 10 prstov, koľko prstov má 10 rúk? 5. 10 rúk mení vám. 10 rukov majú 5 prstov, alebo ako? Ešte raz. No tak si to môžete spočítať na rukách. Poď sa to ešte raz. Dve ruky majú 10 prstov. Dve ruky majú 10 prstov, áno? Koľko prstov má 10 rúk? 20. 10. Lebo počítal som aj nohy. Štvrtý finalista. Čo je to polomer a čo priemer kružnice? A čo som ja bol škola, aby to všetko vedel. Polovruch, čo? Polomer a čo ja viem, ja neviem. Priemer. Priemer a všetko je v poriadku. No musíš. Môžem mne sa hrozne páči, keď sa teda vyhlasujú takíto víťazi, ako to robia pri vyhlasovaní Oscarov, že roztrhnú tú obálku a potom vyťahnú a s takým napätím to prečítajú. Dobre, tak správame to podobne. Ja som ti donesol takúto obálku, No tak toto podám, si mi prosím ťa zobral. pekne. Tu máš. Ja som sa chcel poradiť. No. Nesmieš sa radiť, to ty rozhoduješ. Ty to rozhodneš, napíš to, tam potom to zalep, a potom to musíš to zabudnúť, čo si tam napísal, a potom to otvoríš a povieš, Ježišmaria, winner is... Hej, no, tajne to napíš, áno, no, takto. To som okúkal z tých Oscarov, no. Ten môj určite nevyhrá a preto mu dajme inú kategóriu, on je finalista. Ja som skoro už zazrela, ale neporeš Ja to sa. aj normálne No a zalepím. teraz No, a už to ide. víťazom sa stáva, no to je prekvapenie, čo je v tej obálke, Boris, Musíme no. počkať, kým zaschne. Dobre. No, to som zvedavý. Víťazom sa stáva... A ty si zvedavý? No, Boris najviac, vieš. No? Áno? Kandidát číslo... Aké prekvapenie? 1. Absolútny víťaz. Ten najslavnejší úsmev, kto má? To je taký známy obraz. No ja by som... Tajomný úsmev. Ja by som... tajomný úsmev. Aha, to je tá... Jak sa volá? Tu mala taký reťaz. To ona sa smála tajne ináč. Mona Lisa. Presne tak, to je ona, tá Mona Lisa. Dámy a páni, no práve vďaka takýmto výrokom, aké sme práve počuli, sme to s touto reláciou vydržali na obrazovkách televízie Markíza 10 rokov, za čo patrí teda naozaj poďakovanie všetkým, ktorí v uliciach odpovedali, ale aj vám, vážení televízni diváci, že ste tak dlho pri tých obrazovkách 10 rokov s nami vydržali. Naozaj ďakujeme vám a myslím, že si jeden potles zaslúžite všetci. To patrilo relácii aj Múdry z Chyby. Dovidenia o 10 rokov, ale nie o mesiac.
No! Ďakujeme. Dovidenia. Aký uhol opíše sekundová ručička za pol minúty? Jaký uhol? Sekundová ručička za pol minúty? Však mám sa pozrieť na hodinky? No bože, ale ja mám ako digitálne.